Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes, ako vidíte v názve, barber školenie. Ja tu mám Dominika, prišiel z Kojetina, z Českej republiky a chceli by sme vám spoločne ukázať, ako prebieha školenie 1 na 1. 1 na 1, čo to znamená a čo znamená hands-on? Hands-on znamená, že ja si nebudem špiniť ruky, ale bude strihať Dominik a ja mu budem korigovať, budem mu hovoriť nejaké techniky, čo by mohol zlepšiť a budem si hlavne všímať, čo robí zle. Dominik prišiel z Kojetina, z Českej republiky, je u mňa už 3. krát, ja si to veľmi vážim, preto som mu vytvoril dáček. Máš to pre teba? Děkuju moc, to si vážim, děkuju. Ja si vážim, že prišiel a Dominik si otvára svoj barbershop a chcel by som sa možno opýtať, že prečo si vlastne začal strihať, prečo si otváraš barbershop a hlavne pre vás, tí, ktorí sa boja otvoriť barbershop, aj o tom sme sa bavili, tak čo ťa k tomu viedlo? Čo by si poradil začínajúcim barberom? Já jsem chodil takhle se stříhat barberu a tím, že vlastně se mi líbilo, jak to práce vypadá a všechno, tak jsem si to takhle občas zkoušel. Tím, že mám mamku kadeřničku, tak jsem si to jak kdyby u ní všímal, asi od malička jsem tomu vyrůstal. A tím, že jsem viděl, že kolikrát barbeři nestříhají pěkně a berou si to velké peníze, tak jsem si to chtěl prostě naučit sám. A všiml jsem si tebe na YouTube, že stříháš, tak jsem začal podle tebe. Byl jsem na několika školení, kde prostě si vzali hodně peněz, ale nic mě nenaučili. A až u tebe jsem jak kdyby pochopil, co je kdyby ta teorie stříhání a všem. Ešte by ma zaujímalo okolie. Rozprávali sme sa, čo na to hovorí okolie a ako ťa to veľmi ovplyvnilo. Z začátku, jak kdyby lidi mi vůbec nevěřili v tím, že budu stříhat a takhle, spíš se mi za to smáli, co bude, že to nedopadne a takhle, ale časem, jak kdyby, když viděli, jak se to rozrůstá všecko a ta klientela nabývá, tak už mi to začali přát, hlavně rodina, která mi v tom hodně pomohla a kamarádi. Presne tak, jak my sme sa o tom bavili, takže hlavne sa nebať a ak viete, že vás to baví, tak určite ísť do toho. A ako vidíte, tak začiatky sú vždy budú ťažké, nikto to nechytil, treba tú prax, ale ak vás to baví, tak ten čas prebehne a budete tam, kde chcete byť. Takže aj ďakujem Dominikovi a my môžeme pokračovať a ukážeme vám, ako prebieha takéto školenie. Takže máme tu prvého modela, ukážeme si, ako ostrihať mulet s pompadovou na vrchu. Takže základom každého účesu je si to dobre rozdeliť. Nebáť sa toho, že ten zákazník príde s dlhými vlasami, my sa vždy toho bojíme. Ale základ, ak si to dobre rozdelím, tak budem vedieť, čo robím. Takže každý účes má rovnaké časti účesu, to sme si už pravili, to už aj vieš. Každý účes je rovnaký, má rovnaké časti, len meníme dĺžky tých častí. Tu máme mulet, pompadu, je to taký dlhší účes. Mám dva typy účesov, kratší, dlhší. Takže ak mám dlhší účes, pri stylingu nevidím vír. Pri tých krátkých, napríklad krok, vidíš ten vír. Takže teraz idem rozdeliť tie 4 základné časti, ktoré vlasy patria dozadu. Keby tam mám vír, tak to sú tie vlasy, ktoré najviac rastú dozadu. Tu nemám vír, takže budem sledovať tvar lebky. Tam, kde sa mení tvar lebky, tam už začína zadná časť. Takže v tomto mieste začína zadná časť a mám vlasy, ktoré patria dozadu, gravitačne. Keby to bol krátky účes, mám tam vír. Takže čo ideme strihať mulet? Čím je vyznačovaný dlhým zadkom? Takže hneď musím si rozrobiť zadnú časť. Tieto vlasy ma teraz nezaujímajú. Takže budeme teraz pracovať iba so zadnou časťou. Takže máme zadnú časť, ideme strihať prvú zadnú časť pri mulete. Mám dve možnosti, čo ich robiť s touto časťou. Prvou je, že si určím dĺžku tej zadnej časti, pokiaľ bude tá úroveň toho muletu. To je vlastne, určím si dĺžku a všetky vlasy napojím. Prvé napojenie. To robím s každou časťou. Buď napájam a potom skracujem. Takže určím si dĺžku, všetky vlasy napojím na tú úroveň. Ak budem ešte chcieť, bude sa mi to zdať, že to je dlhé, tak ešte skrátim. Ako je tak? Najprv napojím a potom skracujem dĺžku. Chcem, aby sa mi dobre pracovalo, urobím si malú sekciu. Môžeme si robiť podrobnú, alebo takto diagonálnu. Ja mám rád diagonálne. Okay. Mám jednu diagonálnu. A teraz idem učiť
tú dĺžku tohto muletu. Takže ja si už neviem predstaviť, aké dlhé to chce mať. Povedal, že to môže byť kratšie, takže my si to môžeme spolitiť niekde sem. Potom všetky vlasy napojíme na tú úroveň. Poďme si to urobiť trošku kratšie, dáme si to na podľa to. To sú také malinky, že? Ale a určujem si tú úroveň, pokiaľ bude mulet. Tie dlhšie vlasy, ak tento mulet sa ti bude robiť dobre cez hrebeň. Keď mám prsty, možno ťažšie sa to bude aj naťahovať. To práve bylo to, co sa mi blbě dělalo, že som si tam s tým blbě popravil. A hrebeň máš úzky, prsty máš hrubé, takže vieš si to pekne pridržať a vieš byť presný. A pracujem teraz iba na tejto jednej strane. Čo mi teraz zostáva urobiť s tou zadnou časťou? Napojiť. Prvé napojím. Takže ďalšia sekcia. Budem hľadať, či tie vlasy zapadajú. Vidíš? Nezapadajú. Takže idem napájať. Proste použijem hrebeň a už vidím zo spodu tú prvú úroveň. Už iba napájam. Takže určil som si úroveň a teraz všetky vlasy napojím. Neboj sa kľudne aj vyššie, vidíš? Tá moja strana ako je vyššia? Zároveň nie, neboj sa. Super. Môže byť? A teraz si prehoď v ruke otoč si. Máš, super. Skús sa tak naučiť, že budeš si hrebeň držať v strede a pretačať. Jo, budeš si ho proste točiť. Nie je to nejaké náročné, nie? No prostě jde o to pochopit ten jako postup, víš, a pak už jako, já jsem tak nikdy nedělal vůbec. Hlavne si to dobre rozdeliť. Čo je zadok, čo sú boky, čo je vrch. To má každý účes rovnaké. Len meníš to miesto, skadiaľ to rozdeľuješ. Krátke účesy, dlhé účesy. Super. Máme zadnú časť napojenú na úroveň, ktorú sme si vytvorili. Teraz nám ostáva druhá vec, skrátiť. Vidíš, že tieto všetky vlasy zapadajú, ale sú dlhé, vo finále sú dlhé. Lebo tento vlas ide z tohto miesta do tejto úrovne. Ide z takej väčšej zelenosti, takže je aký dlhý. Ale my vo finále nechceme taký dlhý. Takže ideme ho skrátiť. Takže vždy, keď skrácujem, robím prvé stredový pásik. Super. Takže povedzme si, na čo nám slúži ten stredový pásik. Aby sme si délku. Délku, presne. Nejakú dĺžku. Podľa čoho ideme strihať. Nemôžeme si otočiť si ťa, Braško. Nemôžeme strihať hneď teraz, keď neviem podľa čoho. Takže ten stredový pásik mi slúži na to, aby som si ja teraz z boku vytvoril, či chcem. Dajme tomu ten štvorec, dlhšie vlasy, trojuholník alebo kruh. Robím aj na vrchnej časti stredový pásik, aký tvár, akú dĺžku a už podľa toho môžem strihať ostatné vlasy. Takže teraz ideme vytvoriť nejakú dĺžku, ideme si to skrátiť. Prvý vlas, kde bude začínať, v tomto mieste. Takže my natiahneme prvé vlasy zo spodu, lebo tu uvidím ten krátky vlas. My sme si určili tú úroveň. Takže začínam zo spodu natiahnem a už či ja chcem trojuholník, štvorec, kruh. Tak proto mi to vždycky dělalo, protože já jsem si to začal dělat z vrchu. A potom už to bylo takový, tady mám moc vlasů a tam mám, že to dělalo skok strašný. Takže proto, aha, takže prostě z toho spodu si to třeba natáhnu aj do trojuholníku. Můžu? A jedu prostě. Ideš hore. Prvú polovicu, tú spodnú, poď zo spodu. Presne tak, buď a skús ako to pôjde najlepšie, aby si bol vystretý. Dobře. A strihal. Takže pôjdem takto. Takto. A nájdi si ten prvý vlas. Toto by si mal nájsť. A ešte si otoč. Otoč si ešte hrebeň na uši. Takže tak. A počkaj, toto si napravdu, ja ti to ukážem. Zo spodu začínam. Těžký. Teraz si ideme ten mulet dole. A tu mám, vidíš, dole je ten krátky. Lebo to, čo mi zavádza, dám si to na bok. Toto si lepšie natiahnuť. Musí to byť dobre natiahnuté. A mám ten prvý. A musíme trhovať vlasy kolmo. Nemôžu ísť takto dole. Všetky idú kolmo, len ja v tom urobím ten tvár. Tak skús ešte raz. Super. Tak.
Drž všetko, ako máš, drž. Ako si strihal, iba ukáž. Ty to držíme prvé, že? Není žiadne pravidlo. Pravidlo není. Ja potom držím takto. Tak. Nestriem ako normálne, ale otočím a sa je to teraz strane z tejto. Čo to trošku hodne? Žiadne pravidlo není, iba aby sa to zestrihal. Takže takto. Tak by mal. A môžeš pokračovať hore. Ešte veľmi dôležité je, aby si ich pekne naťahoval ako teraz, kolmo. A to ti pomôže aj to, ako bude mať zákazník hlavu. Ak by mal teraz hlavu dole, tak tebe sa to dobre nenaťahne. Môžeš vytvoriť iný tvar. Super. Skús. Tak. A čo najlepšie, aby si bol? Toto už na tom. Polovica a teraz polovica hore. Môžeš z tejto pozície ísť sa. A už. Takže budeme stávať, jak kdyby přesně to. Vždycky je asi lepší to netahat úplně do vrchu. Áno. A teraz už sa dostávaš do toho posledného vlasu a všetko musí byť kolmo. A si to môžeš skontrolovať v zrkadle, vieš, na to máme tie... Máš super. Takto. Poď ešte to posledné, áno. Teraz ich odstrihni a musí byť aj ten vlas kolmo, hej? Vodorovne ako keby. Toto máš štvorec, hej, alebo trojuholník, natiahnutá, drž to. Keby robíš kruh, tak striháš až tu. Až tak. A pozri, ty by si skrátil z týchto, by si sa napojil z tohto a skrácoval by si z tohto a tvoril by si kruh. Dobre. Ale my máme mulet, pompadour, dlhšie účesy, vidíš? Tu by si strihal a skracoval by si. Ale my máme ten mulet, pompadour, takže my máme dlhší účes, použijem tvar, ktorý mi zanechá dlhší vlas. To je trojuholník alebo štvorec. Jo. Super, a už skončíš, máš hotovo. A teď ty sekce pojedeme kdyby takhle, nebo si to valíš kdyby zas tak? Super. Máme vodorovné alebo zvislé. Ja ti ukážem, aký zmysel majú a že ktoré sú ľahšie. Super. Takže máme vytvorený stredový pasík, vytvorili sme si dĺžku. Ty si sa pýtal, teraz ideme tieto ostatné vlasy napojiť. A či to urobíme cez zvislé alebo vodorovné. Žiadne pravidlo nie je, iba ti môžem poradiť, že ktoré sú ľahšie. Takže lepšie sa mi to robí cez vodorovne, lebo keď robím vodorovne, tak ja viem pekne vytvoriť túto ten štvorec. Ja potrebujem štvorec. Jasne. Prečo? Aby som zanechal do dlhšie vlasy. Keby to robím cez zvislé, tak to vyzerá takto. Tu mám stredový pasík, beriem si kúsok z neho a idem napríklad zvislú. Ja tú zvislú, každú jednu, musím kolmo, aby som vytvoril ten štvorec. Aj tu, keby som na boku, zvislej, stále som v zadnej časti, ale tu som a musím ťahať sem. Takže mi sa to ťažšie robí cez zvislé. Musím mysleť na to, aby som to ťahal do toho štvorcu. Takže ľahší spôsob toho napájania na ten stredový pasík je vodorovne. Ja pekne cez ten vodorovné naťahovanie, stredový pasík a viem teraz ovládať tie vlasy vodorovne do štvorca. Lebo ja potrebujem vodorovný štvorec. Vidíš tieto vlasy? Kolmo. Sem. Kolmo sem a prečo? Aby oskal tento vlas dlhý. Už nemôžem byť v kruhu. Pretože by sa oskrátil. Nemôžem ísť, že budem strihať hore dole. Tu už som nedržal ten kolmý smer, štvorec. Takže keď idem aj dole, tak vždy nad. Super. A urob po celej dĺžke. Môžu? A už hľadáš iba ten stredový pasík. Zadnú časť mám ostrihanú. Teraz idem napojiť spánkové časti a ideme ich ostrihať a napojiť na zadnú časť. OK, takže vieme, kde začínajú tie spánkové časti, ale my ideme si to rozdeliť do trojuholníka, lebo ideme robiť pompadúru. Takže rozdelenie bokov a vrchu pre pompadúru začína v mieste kontúry a ide v tom istom smere až do zadu. Takže vyskúšaš oddeliť sekciu. Toto bude bok, to bude vrch. A do kontúry. Super máš. A máš boky. Takže ideme teraz napojiť túto spánkovú časť na zadnú časť. Ideme teraz robiť diagonálne sekcie. Tak to vyzerá diagonálne. Jedna sekcia. Prečo diagonálne? Diagonálne viem spostupniť na diagonálnej sekcii, urobiť dopostup na vlasy smerom od spodu nahor aj spredu dozadu. To budem robiť spredu dozadu, spredu dozadu.
a aj zo spodu nahor, preto diagonálne. Super, to je diagonálne. Postupuj až za ucho, už keď si to je blízko. Všimol som si ešte dôležitú chybu, ktorú si robil pri tom naťahovaní. Keď naťahujem a idem už strihať, tak musíš ísť zároveň s prstom, s prstami aj s hrebeňom až po ten koniec. A mám to vidíš? A keď ideš bez hrebeňa, iba s prstami, tak už nemáš také môžu byť rozázané tie vlasy a už urobíš schody. Takže idem vždy s hrebeňom aj s prstami až po ten koniec. Vidíš, a ja tu mám túto. Ako môžeš ľahko pracovať s tými prstami a hrebeňom? Vždy si načešeš do toho smeru, kam ideš robiť sekciu. Tá prvá do ucha, prst držím, pridržiavam prstom, hrebeň podrábnem a teraz pustím. A idem diagonálne. A mám diagonálne. Ďalšia, na hrebení prst, držím stále, posuniem dole, stále držím, dokým nepodrábnem. Teraz som podrábol a mám prsty. Už som bol opočný z vrchu. To je ona, drž. Stále drž prst dole, podhrabni, drž ešte. A ten hreben daj diagonálne, podhrabuj diagonálne. To je ono, prsty diagonálne a nájdi si. Super, a ukáž, na čo napájaš? Na ktorý vlas? Na ten zadný. Super. Takže aj štvorec ti zanechá dlhší vlas. Super. Ideš zase išiel iba prstami naťahovať. Skús ísť stále s hrebeňom aj prstami naraz, až pokým neuvidíš ten posledný vlas. A teraz môžeš pustiť. Ideš a to napnutie bude iné a ukážu sa ti tam vlasy aj, ktoré tam sa skryli niekde. Poďme si povedať, čo sme urobili. Máme zadnú časť, napojili sme, skrátili, boky sme napojili na zadnú časť, teraz máme poslednú vrchnú časť, vrch. Ako prvé, napojím, potom skrátim. Napojím to jednoducho doprava, doľava. Nemám to niekde napojiť. Pravú a ľavú systém v najvyššom bode, pyramída, gravitačne, pravá a ľavá. Tak jednoducho môžeš nahrávať vlasy, nájdeš najvyšší bod a rozdelíš na pravú a ľavú. Pekne rozdeľuje aj samo. Áno, presne. A máš to tam. Super. Jednoducho napoj. Ale vidíš, tam to je super. Poradím ti to napájanie. Začínať zozadu, smerom dopredu, lebo ofinu budeme vyťahovať. Nechcem ju vyťahnuť hneď na začiatku, lebo neviem, o koľko ju mám vyťahnuť a kde skončím. Viem, kde skončím a tu vyťahnem. Stále. A vidíš, už teraz vidíš a skončíš. Máš to, vidíš, ako pekne natiahnuté? Rozdiel medzi tým. Poď k ofine. Spolu s hrebením. Tak, vidíš, ako to máš pekne natiahnuté? Super. Skús trošku vytočiť, aby videli. Super. Super. Vidíš, že je lepšie ísť zozadu stanom? Ukážem ti, ako teraz jednoducho skrátime vrch. Čo sme urobili, ako prvé napojili. Teraz keď sa na to pozrieme, môže sa nám to zdať ešte dlhé. Prečo? Je to napojené, ale ten stred je dlhý. A prečo je dlhý? Lebo tie vlasy, ktoré boli ďalej od tej formy, idú z väčšej vzdialenosti, zapadajú, ale sú vo finále dlhé. Najdlhšie. Smerujem do bokov. Vlas kratší. Smerujem zase do bokov. Čím bližšie k bokom, tak tým kratší vlas. A prečo? Lebo cestoval z väčšej vzdialenosti ten stredný bude najdlhšie. Bo som napájal sem. Stredný najdlhší a čím budem postupovať bokom, bližšie bokom, tak bude kratší. Takže teraz jednoducho môžeš skrátiť ten vrch, nemusíš ani stredový pasík Ačka a Bčka. Presne tak. Ja natiahnem všetky vlasy do stredu a tie vlasy, ktoré mi tam nedočiahnu, ma nezaujímajú. Lebo oni mi vo finále netvoria tú dĺžku. Natiahnem všetky vlasy, tie, ktoré mi dočiahnu, a mňa tento vlas nezaujíma, lebo nedočiahne. Tento vlas ma nezaujíma. Mňa zaujímajú tie, ktoré mi najviac vytvárajú dĺžku. Takže ja tu mám trojuholník,
Ja z toho trojuholníka urobím kratší trojuholník. Ja vytvorím taký trojuholník. Jo. Super. Super. A už vidíš, že má začať. A máš tam super. Skontroluj ešte raz všetko. Dobre, tak my sme mali teraz za sebou prvého modela, mulet s pompadurou. Daj trošku do boku, túto stranu, super. Takže naše školenie je u konca. Ako ste mohli vidieť, mali sme zo pár strihov, ukázali sme si nejaké rady, vychytali sme nejaké chyby, ktoré sme robili pri strihaní a hlavne sme toto školenie venovali takému rýchlejšiemu strihaniu, aby sme tie naše skilly, tie naše vedomosti, čo už vieme, trošku zrýchlili pri tom bežnom pracovnom procese. Ja ti ďakujem veľmi, že si prišiel a veľmi si vážim, že si prišiel. Já děkuju tobě. Já určitě, jestli máte zájem jako někdy se naučit pořádně stříhat, tak dejte vidět Pelému, protože ten vám fakt jako vysvětlí pečlivě co a jak. Takže jako já děkuju moc za tady tohle a rád se uvidím. Díky. Nech sa ti darí. Aj. A ako ste mohli vidieť, aj počuť, Dominik si otvára barbershop v Kojetine. Rozprávali sme sa, videli ste, počuli ste, že netreba sa toho báť. Ak vás to baví, choďte určite do toho, za ten pokus to určite stojí. Určite. Ako by ste to mali niekedy ľutovať, že ste to aspoň neskúsili. Takže my vám držíme palce a tešíme sa na vás. Ahojte. Mějte se, ahoj.